normálne začneme s tým, že je tvoja story. Jak si sa vlastne dopracoval k financiám, ako si sa dopracoval k tomu, že ste dneska ako Finportal jednotka na trhu, celá tá story, lebo to je to, čo ľudí zaujíma podľa mňa. Že kto je vlastne na čele tej jednotky a jaký je ten background toho. Dobre, to je dlhý príbeh, lebo už robím 30 rokov o financiách. A začal som v 95. ešte v Istrobanke. A mladší ľudia si to nepamätajú. A potom som prešiel po roku 96 do Nacionálnej Nederlanden k Holandianom a vlastne odtedy robím 30 rokov v retail, v životnom poistení. Čiže čo bolo vtedy výhoda, si dosť mladý, neviem, či si pamätáš, to bolo vtedy výhoda, že my sme mali dosť málo rokov, keď sme sa dostávali na čelné pozície. Ja keď som mal 32, či koľko roku 2002 som sa stal generálnym riaditeľom správcovskej spoločnosti DDP Lipa, nesníš DDS, okay? To už dneska nie je možné asi, potom ne? To kúpil, no presne, to je, že my tu teraz sedíme na tom prameni a nepustíme mladých. Hej. A potom to kúpil Credit Suisse a veľmi rýchlo som sa stal obchodným riaditeľom pre celé Československo. Čiže to je to, že tí mladí ľudia vtedy tam boli, mali tie možnosti. No a v podstate... dneska nemajú možnosti. Akože asi na tie úplne najvyššie pozície si musia počkať trošku dlhšie. Ale keď si spomenieš na tie časy, aj na západe to bolo, že tí starší tam už boli v tých funkciách a tí mladí mali možnosti, ale nemali úplne akože prebiť sa. Ale tiež mi to teraz pripomína to, že my si držíme sprostredkovateľský trh. Hej. Keď som pozeral teraz čísla z Finstatu. Rástol aj minulý rok. Celý trh rástol. V roku 2009 bola kríza. Tak? 2009? 2008, no. 2008, 2009. Ono, kým prišla na Slovensku, tak... 2009, no. A bola nejaká kríza odtedy? My sme 15 rokov na rastovom trhu. Boli nejaké zakolísania maličké, ale my sme 15 rokov na rastovom trhu. Ja hovorím, že COVID bolo kýchnutie si trhu. Hej. Čiže akože sme tu a aj časť toho úspechu je z toho, že vôbec žiadna veľká kríza nebola. Lebo v tom čase mnohé sprostredkovateľské firmy skrachovali. MBI a ďalšie ako skrachovali. Takže akože ten náš príbeh, alebo môj príbeh v tom, že my sme od roku 2004 do roku 2010, keď vznikol Finportal, už mali vlastné sprostredkovateľské siete, asi 3 sme mali sprostredkovateľské siete a v podstate logicky vznikol Finportal s tým, že sme potrebovali dať dokopy tieto štruktúry. Čiže ty si nemal nejaký vyslovený plán, že idem tu postaviť broker pool, ten model, ktorý dneska vlastne Finportal je? Nie, lebo sme v istom čase vstúpili do jednej spoločnosti, ktorá mala, nepamätám meno, ktorá mala informačný systém a na tom sme prvý rok fungovali od roku 2009 do roku 2010. Ale to sa nedalo, to nebolo možné. A v roku 2010 teda vznikol oficiálne Finportal a zobrali sme si informačný systém ešte z tej spoločnosti, ktorá vznikla v roku 2004 a tam programuje, čo doteraz spolu sme, celých 20 rokov Vlado Doliak, ktorý tu v podstate celé developoval a tie systémy robil. Okay. Keď napríklad jeden najväčší sprostredkovateľ v Čechách má ešte core systém od nás, nebudem menovať. Jasné, v pohode. Dobre, a keď si bol generálny riaditeľ, tak ako si sa vlastne dopracoval k tomu, že idem tu robiť sprostredkovateľské siete? Ja som bol obchodný riaditeľ potom, čiže potom ako vznikol Credit Suisse, to kúpil tú DDPčku, tak som bol obchodný riaditeľ a generálny riaditeľ bol v podstate československý Petr Žaluda, čiže šéf Československa. A my sme v podstate v roku 2004 začali robiť druhý pilier. Keď si spomínaš, 2005 sme takhle založili životnú poisťovňu. Spomínam, ale mal som 13, takže neviem. No, tak to je to, o čom hovoríme. Že my sme tam mali niekoľko veľmi pekných takých príležitostí na trhu, kde sa rástlo. Čiže v 2010 sme vznikli a vznikol Finportal. A od prvého dňa, čo bola v podstate môj cieľ, robiť iba jednu vec. Zameriame sa iba na jednu vec. Nemať žiadnej svojej vlastnej siete, lebo aj teraz niektoré konkurenčné firmy nevedia, čo robia. Či robia broker pool, alebo robia vlastné siete, alebo majú nejaké vlastné produkty. Čiže aj broker pooly majú kvázi svoju nejakú internú sieť. Áno. Okay. Čiže, a to vy nemáte? To my nemáme. Čisto musíme sa venovať iba jednej veci, aby tá dôvera bola. Čiže náš klient je ten finančný agent. Áno. Náš klient je finančný agent
A snažíme sa o to, aby tá 100% dôvera bola. Aby sme nemali nejakú vlastnú sieť a ty teraz prídeš k nám ako klient a teraz odrazu vznikne podozrenie, čo robíme, hej? Venujeme sa vlastnej sieti, dávame tam lepšie obchody alebo venujeme sa broker poolu. Čo sa hodne stáva, myslím si, že čistý broker pool, neviem, či sú 2 na trhu. OK. Alebo potom ostatní si majú nejakú formu, robia vlastné pobočky, vlastné siete, vlastné obchody. My to nerobíme, to nie je možné. Áno, oni to vlastne zakamuflujú, že sú pool, ale vlastne nie je tam nejaká samostatná entita. Všetky veci som sa snažil odčleniť, pozatvárať a robíme iba jednu vec. A potom, čo bolo veľmi dôležité, a to bolo kľúčové, vlastný informačný systém. X ľudí mi hovorilo, že už aby sme to zdali. Stojí to veľa peňazí. Čiže nie je lepšie zobrať niečo iné z trhu hotové. No a dneska sa ukazuje, že to je podstatná a najkľúčovejšia vec, mať vlastný informačný systém s vlastnými porovnávačmi, s vlastnými kalkulačkami a s vlastnými zjednávačmi. To je úplne kľúčové, čo v podstate tá firma má. Lebo v podstate, keď niekto príde do broker poolu, tak asi to očakáva, ten support v takejto forme, hej, že ja tu prídem a proste mám toto všetko k dispozícii, ako áno. Aj ten informačný systém a nie je to nejaké, že dobre vyriešime, ale musíme kontaktovať niekoho z tých externých, ale je to všetko in-house. Presne, lebo dneska, keď počúvam o iných spoločnostiach, že kúpim si informačný systém. Fajn, kúp si informačný systém, len ty ho potrebuješ naparametrizovať. Čiže my obsluhujeme cca 50 spoločností, 500 spoločností, pardon, 500 spoločností a každý má inú kariéru. Každý má niečom iným. Ja ho potrebujem parametrizovať. A ja si myslím, že dneska na československom trhu sú asi 2 firmy, včetne nás, ktoré majú ten systém vybavený tak, že ho dokážu meniť a dokážu prispôsobovať veľmi rýchlo. Že to majú doma proste. Nepoznám nikoho. Ja som si to zažil akože vo viacerých firmách, že to je len ukazovanie prstom, že dobre, akože radi by sme to vybavili, ale musíme zistiť, ako majú vlastne naša firma, ktorá nám to správuje, IT kapacity a potom to všetko trvá 300 rokov a nedajú sa dodať veci. Keď sme začali robiť túto druhú variantu nášho informačného systému, čo sa volá MyPort, sme predtým mali ten starší, tak som sa tiež snažil, že zobrať niekde z externej firmy. A dohodli sme sa s jednou firmou z Prahy a tam prišlo. O pol roka budeme mať toto. O rok dokončíme toto. Tak človek sedí a pozerá, že OK, tak dneska je ten core a nič iné tam není. A keď chceš niečo rýchlejšie, tak musíš viacej zaplatiť, potom to je tých nákladov. Tak sme to začali robiť my a prvé 3 roky neboli ľahké. To neboli ľahké. Stalo to strašne veľa peniazy. Takže to potom presne ukáže na tomto, že viete si potom robiť hocičo, lebo je to vaše, máte to doma, nemusíte sa na nikoho externého spoliehať a tým pádom viete dodať tú službu ako treba. Takže ono to síce na začiatku asi... Máme široký tým ajťákov dneska. Dneska máme nejakých 40 ajťákov, čo je dosť veľa. Okay. A vieme sa prispôsobiť, vieme to ohnúť, vieme to napojiť na banky, na poisťovne. Čiže funguje to. Mega. No. Čiže toto je asi také nejaké základné body. Hej. Sme skúsení, sme tu dlho na trhu. Aj tí ľudia, ktorí robia o Finportále, sú v spoločnosti 10-15 rokov. Čiže vieme, čo robíme. Máme vlastný informačný systém a sústredíme sa iba na jednu vec. Robíme iba jednu vec a snažíme sa ju robiť dobre. Myslím si, že to funguje všade, keď sa niekto sústredí na jednu vec. Jasné, akože fokus proste na jednu vec, to je vždy to najdôležitejšie, ako robiť milión vecí naraz a nič potom nerobíš poriadne. Ale dobre si spomenuli inak jednu vec, že dlho tu nebola kríza a že keď príde kríza, tak ona v podstate vymaže veľkú časť toho trhu, takých tých slabších. To ja stále hovorím, ešte sa nič nestalo. Lebo tu sme teraz 15 rokov na rastovom, sme na takomto grafe, hej? Sme na rastovom grafe, ešte sa nič nestalo. Lebo akože ľudia poprvé rýchlo zabudnú a po druhé, jak ty hovoríš, mal som neviem koľko, 13 rokov, to si mal pri druhom pilieri. Pri druhom pilieri, no. No, tak ešte minus 5 rokov, to si mal koľko, 8. Čiže tedy si aj nevedel, že nejaká kríza je. No jasné. Tebe vôbec nezaujímalo, lebo rohlíky s bambínom ste mali, hej. Čo si spomínam na vlastné detstvo. Rohlíky so šunkou, s kečupom ešte. Hej, takže akože fakt to nebola kríza. Čiže akože byť úspešný na takomto rastovom trhu je podľa mňa podstate ľahšie, ako keď sa niečo stane. Áno, ale ono potom, keď tá kríza príde, tak vtedy sa ukáže, aká je sila tej spoločnosti. Vieš, to je zase
A to je to, čo hovorí, že keď príde kríza, tak vymaže strašne veľa toho, ale zase na druhej strane cez tú finančnú krízu tu nebol žiaden taký broker pool, ktorý by možno združil tých menších, lebo tí menší by nejakú krízu proste neprežili. Väčšina z nich. Ale keď sú pod tým poolom, tak mne teda logika aspoň hovorí, že keď sú pod poolom, tak kvázi sú súčasťou toho veľkého. Áno. Aj keď sú možno autonómni vo svojej podstate, ale majú taký ten... Majú strechu, majú to krytie. Majú tú strechu nad hlavou. Aj to je veľmi dôležité, že tá finančná stabilita, a dneska je zloženie akcionárov je také, že tá finančná stabilita tam je. Hej? Nie je akože... Tiež neviem o tom, kto by mal ako väčšie finančné krytie ako Finportál. Idem vyvratiť jeden mýtus, ktorý sa hovorí. S NN-kom. A čo? Že ako náhle NN-ko vstúpilo do Finportálu, tak všetko musí byť NN, lebo je to proste prikázané zhora. Ja viem, ako to je, ale tak je to niečo podľa mňa, čo by sa mohlo povedať. My máme na Slovensku, no toto je problém slovenského sprostredkovateľského trhu, že tých príbehov a legend je strašne veľa, a aj takých tých osobných útokov je strašne veľa. Každý si niečo vyfabuluje a potom sa toho drží, to počúvam dennodenne. Aj počúvam rôzne ďalšie veci, že z koho, čo, o akých spoločnosti som majiteľom. Áno. Čo nie som. Ale áno, NN je z môjho pohľadu, alebo aj z pohľadu vôbec firmy, veľmi dobrý akcionár a vôbec tam nie sú žiadne tlaky, že by nie. Nemáš meetingy, kde ťa proste pritlačia, ak ste nepovedať, keď nebudeš predávať naše produkty, tak akože koniec. Nie, to určite nie. Majú prístup k sieti takisto ako každý iný partner. Čakaj, ty nakoniec, keď niečo potrebuješ, tak my sa snažíme fakt veľmi otvorene komunikovať. Potvrdzujem. Keď mi nejaká poisťovňa, ktorá, teda NN v životnom poistení v tomto segmente, sa ma spýta, že čo potrebuje, aby sa presadilo, tak my sa snažíme fakt veľmi otvorene komunikovať. Otvorene komunikujeme charakteristiky produktu, otvorene komunikujeme provízne nastavenia, otvorene komunikujeme podporu marketingovú, všetky tieto veci otvorene komunikujeme. Potom dôležité sú zase kapacity z toho IT, keď sa chcem napojiť na naše kalkulačky, na naše porovnávače, tak tiež musím byť na druhej strane pripravený na to. Čiže keď nie, lebo väčšina ľudí, väčšina potrebných finančných agentov u nás robí produkciu všetku už online. Čiže keď sa tam chcem dostať, tiež akože musím byť pripravený. Takže to niektoré poisťovne povedia si, že a prečo nie som tam, a prečo nie som tam. Áno. OK, máš to, keď sa komunikácia trvá pol roka vôbec napojiť, tak je problém. Jasné. Čiže mýtus NN-ka... Mýtus, jasné. Ja som len chcel, aby to bolo povedané, lebo to je niečo, čo proste, keď behám po tom finančnom trhu, tak sem tam sa proste ku mne dostanú také veci, ja si hovorím, dobre, OK, chápem konkurenčný boj, ale toto je proste špinavá hra, moc nemám rád, keď sa rozprávajú také veci a nie sú skutočnosťou. Takže... Helenko je ako dlho akcionárom? 3 roky. Helenko je 3 roky akcionárom, fakt veľmi dobre sa nám spolupracuje, to musím pochváliť otvorene. V predstavenstve sme traja, ja som predseda predstavenstva, dvaja ľudia, jeden finančný riaditeľ, jeden prevádzkový, môžeme nazvať ten prevádzkový zástupca NN-ka, potom je to klasická dozorná rada zložená, ale to funguje normálne ako každá iná spoločnosť. Čo nás zaujíma je to, že aké máme objemy a potom nás zaujíma, ako sme ziskoví. To je všetko. Ďalšia vec, ktorá sa inak hovorí o broker pooloch, je, že aby sme sa pobavili o tom, vieš, to akože musím hovoriť, je, že je to vlastne taký akože neorganizovaný chaos sprostredkovateľov, ktorí zakapali v iných sieťach, zakapali v interných sieťach, no tak sa šupnú pod broker pool a tam budú robiť buď nejaké svoje šmeliny, nejaké akože pofidernejšie veci, možno nejaké misleading praktiky. Ako s týmto vlastne bojuje broker pool? Lebo máte akože, koľko máte sprostredkovateľov pod sebou? 2800. 2800, to je akože dosť kvantum ľudí. Máte nejaké kontrolné mechanizmy, ako vlastne sledovať, že dobre, tento zrazu robí nejakú neúplne čistú prácu a tým pádom poškodzuje aj vaše meno ako broker pool. Ako sa s týmto bojuje pri takom kvante ľudí? V minulosti sa dal ešte používať tzv. Blacklist. Sme robili potom to už z hľadiska GDPR a nebolo úplne možné. Máme procesy, kde sledujeme napríklad v životnom poistení, to je
Tam sa tie podvody robili najčastejšie, kde sledujeme, aká je zaplatenosť a máme aj dopredu tzv. Storno, keď zmluva nie je zaplatená 60 dní. Už dopredu strávame provízie a robíme stornofondy. Ako náhle zistíme, že niekde sú nejaké divné zmluvy alebo vzniká nejaké lietadlo, stopujeme to okamžite. Broker pool není ten, aby človeka vychovával. Ne? Vychováva ho už tá štruktúra, tá sieť, ktorá tam je. My sa nesnažíme človeka prevychovať. My ho odzmluvníme. U nás je základ to, nemôžu sa predávať produkty z hľadiska investícií, nejaké pochybné dlhopisy alebo neviem čo. Okamžite, ako zistíme, že niekto je v niečom takom zapojený, odzmluvňujeme. Potom na ďalšej strane nám pomáhajú veľmi banky. Banka, ako náhle vypne človeka, tak už vieme, že tam niečo bolo. Snažíme, zoberiem mu číslo, už vieme, že tam niečo je. Áno. To sa pozerali, snažíme preveriť, lebo zase banka má aj svoje dôvody, ktoré úplne nie sú vždy tie, ktoré určujú, že ten človek je niečo zlý alebo podvodník. Ale keď ho preveríme, odzmluvujeme okamžite. Čiže ako snažíme sa buď internými procesmi, alebo externí. Aj už dneska je také prostredie, že aj poisťovne banky sa ozvú, že máte tam niekoho. Áno. Koniec. To sú vlastne broker pool pravidlá, aké sú. Sprostredkovateľ náš klient. Môže si de facto v rámci zmluvy robiť, čo chceš. Jedna vec je právo, že ti zasiahnem do toho, pokiaľ zoberieš nejakého podvodníka alebo nejakého človeka, ktorého nechceme na trhu. To hovorím každému, keď nastupuje. Jediné právo si vyhradzujem, keď sa niekto zazmluvní takýto, ide preč. Okamžite. Inak máš vlastnú spoločnosť, robíš si, máš ten obchodný model svoj, robíš si v podstate, čo chceš, máš obrovský support celej centrály, tých vyše 100 ľudí, ktorých tam máme, vo všetkom, ale pozor, ako náhle začnú takéto nejaké veci, tak naša spolupráca končí. To je základ. No to je super dôležité, lebo tiež sa hovorí, že keď niekto je taký pofiderný, tak sa schová do broker poolu a tam sa stratí. Porovnajme si Storno, však to životné poistenie robia. Dneska si poistenia veľmi dáva pozor. Takže banky to robia, ne? Aj banky určite, ale poistenia to robia. Dajú si veľký pozor na prežitie portfólia. Už sa nerobí, že Storno 2 roky. Už sa to sleduje 2, 5, 8 rokov. No. A každý si tam, už aj dneska máš v zmluvách tie koeficienty. Pretrvanie, keď máš nižšie ako toto, tak už siahajú na provízie. No, už je veľa tých mechanizmov. Toto už dneska ani nie je možné. Akože keď sa niečo takéto objaví, tak to končí. Ale vieš, ľudská kreativita zase nemá hraníc. Vždy sa nájde niečo. Ako som už povedal predtým, ako na tomto trhu, tento trh náš slovenský, Hľadiska týchto vzťahov je hrozný. Tak akože stále lepšie ako český, keď sa pozrieme na to. Dobre, ale ty narážaš na tie investície, na tieto veci. Áno, to je môj film, vieš. Tam je divočina. Tam je divočina. To inak mi je aj sympatické, že vy neberete proste hoci čo príde a čo ponúkne proste dobré peniaze a nejaké špeciálne bonusové systémy a schémy. Snažíme sa byť v tomto extrémne opatrení. Ale aj keď porovnáš obidva trhy, tak na Slovensku je oveľa menšia divočina ako v Čechách. Ja sa z toho vždy teším. Aj keď sme tu už mali rôzne vtipné schémy, ale ten český trh je o mnoho divočejší. Ja tým, že chodím do Čech každý týždeň, ja vždy sa vrátim na Slovensko a každý krát si cez hranice, keď prejdem, si vyfúknem, že aké dobré, že tu nemáme tieto bordely, ktoré proste tam sú. To si niekde aj spomínal, niekde na sociálnych sieťach som ťa videl, že si to komentoval. Áno, lebo to je fakt, ako ja dávam za vinu to, že majú českú korunu, tým pádom sú trošku uzavretejší voči tomu globálnemu. Tak mi to celé príde, akože možno je tam aj niečo. Nie je tam rozdiel, vždy to tak bolo. Hej? No, mohol by som aj menovať, ale vždy to tak bolo. Keď napríklad nejaká spoločnosť lákala ten stredný segment klientov a ponúkala im poukazy do hotelov do Vysokých Tatier, tak normálne ten klient zainvestoval, zobral si poukaz, zobral si z domu fritézu, išiel bývať do luxusného hotela, na fritéze robil rezne s chlebom, ale investoval. Áno. Že, akože to je doslova tá šmejdecká praktika, že naložím dôchodcov do jedného autobusu, zoberám ich do nejakého kultúrneho domu, tam ich zamknem a predávam im hrnce. To je to isté. Ale zase to je trošku rozdiel v tomto prístupe medzi Českom a Slovenskom. Aj keď tu sme mali teda schémy, teda divoké. A aj tu niektoré mám také vytipované, ktoré akože sú potenciálne nebezpečné, ale... Napríklad?
Poviem ti potom. Hej? Áno, ale akože to sú akože typické že korporátne dlhopisy, ktoré akože fakt idú podľa mňa, že cez limit toho, čo môžu ponúknuť v rámci výnosu, alebo sú to proste klasické zmenky. Aj ten crowdfunding sa veľmi prezentuje ako super bezpečná záležitosť, že crowdfunding investuješ do úspešnej ekonomiky, do krásneho projektu a potom sa pozrie, že to je novovzniknutá SROčka, ktorá má pekné vízie síce, ponúka vysoké zhodnotenie, ale vlastne ja sa stanem súčasťou niečoho extrémne rizikového, pritom tam mám že garanciu a vyzerá to pekne, dobrý marketing. To je pre iný typ investorov. Ale dobre, ale zoberme si realitné fondy tiež. Je ich strašne veľa. No. A otázka je, jak sa preceňujú, hej? Jasné. Niektorí si doslova kreslia tie výnosy. Vieš, čiže akože to si povedzme, že kto čo robí a ako to... Áno. No. Mal som nedávno jedno stretnutie s jedným sprostredkovateľom investičných služieb a hovorí, náš realitný fond je najlepší. Hej. Je to úplne akože, to geniálne akože. Jak argumentuješ? Hej? To sa nedá argumentovať, normálne sa nedá argumentovať bez toho, aby ten človek potom akože sa necítil, že to je dotknuto. Hej? Áno. Máme x realitných fondov a povedzme si, ktorý je najlepší. Hej? Akože ja som pri tých lokálnych realitných fondoch vždy taký veľmi ostražitý, lebo predsa len to malý piesoček, na ktorom sa to celé stavia. Hej, hovorím o lokálnych. Jasné. Áno. Ja hovorím Česko-Slovensko. Viem. No, pri tých českých to je ešte horšie. Tam dokonca boli také, že na jednej ulici sú dva realitné fondy, ktoré majú konkrétne budovy a jedno má úplne diametrálne odlišnú hodnotu, normálne, že o 50% vyššia hodnota z nejakého dôvodu vo fonde a druhý má reálnu hodnotu a pri otázke, že prečo, no, tak proste tak nám to ocenili. No. A preto to vo fonde tým pádom môže narásť. No, raz som to zašiel pri takom menšej spoločnosti. Kúpili sme pozemok za 1 200 000. A odrazu súdny znalec zistil, že to má hodnotu 1 800 000. Super. A to je aký súdny znalec? No to je zhodou okolností moja manželka. OK. OK, no. Kto je trošku akože zainteresovaný v tom realitnom biznise, tak asi vie, ako sa to robí, no bohužiaľ. Ale trošku sme sa odbočili do toho môjho, ja som ťa stiahol do toho investičného. Mali by sme ísť na pivo niekedy. Jasné. Ale tam nebudeme nahrávať podcast asi. Nie. A aké sú plány Finportalu? Dobre, ste jednotka na trhu, čo viac sa dá teraz robiť, hej? No, tak... To je akože... Takisto ako je dlhá história Finportalu, takisto môžem povedať, že sú aj plány dosť značné a dosť veľké. My sme... Takto. Finportal je dominantný v 4 produktových segmentoch, keď to tak skrátime alebo zhrnieme. Čiže máme životné poistenie, máme investície, máme hypotéky a máme neživotné poistenie. A to neživotné poistenie môžeme deliť, dajme tam také dve hrubé časti. Je retail a je to korporát, poistenie veľkých rizik. To sú úplne oddelené svety. Tak ako keď povieme životné poistenie a investície. To je úplne oddelené svety. No a tento rok sme otvorili ten ďalšiu business lineu, čiže ten 5. segment, napríklad korporátne poistenia, kde v podstate sme boli schopní využiť šance na trhu, ktoré sa naskytli, buď už niektoré spoločnosti hrozí im zánik, hej, a tí ľudia prišli k nám. Čiže otvorili sme čisto nový segment korporátneho poistenia, v ktorom plánujeme rásť. A teda naše plány, alebo moje plány sú také, že v priebehu 2 rokov by sme radi boli niekde top 3. Úplne povedané 2 na trhu. Máme tu veľkého hráča, to môžem menovať, čak to nepoviem nič zlé, je to Respekt. A po Respekte by sme sa radi už videli niekde my v priebehu 2 rokov. Čiže robíme tie kroky, aj plánujeme si tak, že otvoríme, dajme túto ďalšiu líniu. Potom všeobecne ako firma by sme chceli byť v priebehu 3 rokov sa dostať na obrat 100 miliónov. Čiže reálne je nejaký plán. Teraz ste. Ako teraz? Tento rok budeme mať 71, by sme mali mať, to je na pláne. Ten ďalší rok sú nejaké plány, nechcem to teraz hovoriť nahlas, alebo zakriknúť, lebo
Dobre, hrá nám aj situácia, keď sa týka obratu, hrá nám do kariet aj tá situácia na hypotekárnom trhu. A po tom obrovskom prepade, minus 50-60%, sú teraz obrovské rasty. Čiže my napríklad tento rok sme na úrovniach spred toho prepadu. A budúci rok sa ešte tie sadzby majú znižovať. Ty si v tom viac doma. Dúfajme. Takže tak. Čiže plány Finportálu, zase sme odbočili, plány Finportálu sú naštartovať dobre tento nový segment a dostať sa obratovo na 100 miliónov. To sú také nejaké dva základné body, čo sa týka Slovenska. A čo sa týka sieti, expanzia? Sieti, expanzia, Teraz myslím počet ľudí, možno vcucnúť nejakých konkurentov, alebo to nie, chápeš? Nie, to presne to, čo si hovoril aj predtým. My nikoho nevcucávame, my poskytujeme služby sme tí poskytovateľa služieb a tie iné spoločnosti využívajú naše služby. Takže áno, samozrejme, že sú tu tieto ambície a keď hovoríme o počte sprostredkovateľov z takto čísla 2800, by sme sa rádi dostali v priebehu tých rokov na 3500. A 3500 podriadených finančných agentov celkovo je už dostatočný počet ľudí na slovenský trh. Nehovorím, že dneska nie sme všade. Koľko je celkovo sprostredkovateľov na Slovensku? Myslím, že nejakých 17 000 je aktuálne teraz. Dosť veľa. Až sa nemýlim. No ale máš tam ešte strašne veľa typerov. Hej? Aha, jasné. Akože dosť. My dneska máme ten slovenský región celkom obsadený, čiže keď aj robíme nejaké spolupráce s nejakými poisťovnými bankami, ale neviem čím, tak vieme v podstate tých našich partnerov osloviť po celom Slovensku. Ja som zvedavý, čo urobí to navýšenie minimálnych odvodov práve takýmto typerom a teda malým živnostníkom, ktorí to robia už popri práci, finančné sprostredkovanie, lebo takých je dosť. A zrazu im o 20% stupnú náklady, no vieš. No ale mali sme tu viacero týchto zmien. Hej. A zase pozrieme si teda Finstat, ten segment rastie. Hej. Ten segment rastie a nehovorím, tak stále je, kde rastie. Neberiem, že som toho fanúšikom, aj týchto vecí určite nie. Vieš, čo sa opýtam ešte? No. Či má Finportál ako model nejaký vzor? Možno nejaký zahraničný vzor, alebo proste to je celé postavené tak, ako to je a nemáte nejaké, že toto je niečo dobré, čo funguje v zahraničí, možno v iných krajinách? No, super otázka, len má to niekoľko častí. Poďme na to. Tak keď som to zakladal, alebo keď sa to zakladalo, otváralo, tak vzor to malo presne tých nemeckých brokerpoolov, ktoré boli ale hlavne špecialisti na investície. Aha. Čiže už v Nemecku vtedy boli púly, že si dávali k sebe tých špecialistov a im vyberali a poskytovali im tie služby. Hej? Vieš si to predstaviť, komplet služby, zjednávača, porovnávača a toto bolo o mnoho to bolo ľahšie. Čiže túto vzor bol. Čiže dneska máme vzor, no dneska sa snažíme pozerať všade, kde sa dá a vychytávať veci. Lebo keď si hovorím, že prichádzame dneska s príchodom AI, tiež musíš pozerať, kto čo má a vychytávať veci. Hlavná výhoda, ešte raz to zopakujem, náš informačný systém. Čiže keď niekde niečo vidíme a funguje to, tak to kopírujeme. Áno. Tak to preberáme a kopírujeme alebo snažíme sa poskytnúť podobnú službu. Čiže vzor dneska ani nie. Snažíme sa brať z trhu to, čo v podstate tomu agentovi, tomu finančnému sprostredkovateľu uľahčí život. A skôr druhú otázku položím, že aj v rámci toho AIčka, aké podľa teba bude rozhranie, hej, pre toho klienta? Lebo čo je dneska? Dneska prídem a mám buď mobil, alebo mám počítač, chceš povinné zmluvné poistenie, alebo kasko na auto, alebo čo iné životné poistenie, porovnávam ti poisťovňu, ti ukážem, že toto je fair porovnanie cenové, dám ti aj tie podmienky, takéto sú, plusy, mínusy, a teraz sa rozhodni. Môžeš si zobrať najlacnejšie, ale ja si myslím, že by si mohol zobrať, dajme tomu toto, tretie najdrahšie, lebo to má tieto výhody. A ten klient sa rozhodne. Toto je tá spôsob komunikácie. Do budúcna to je ako? Do budúcna ja prídem na stretnutie s tebou a už podľa dopredu viem asi, aký si typ, alebo do tej kategórie zapadáš.
A keďže ja už mám dostatočné množstvo dát, hej, a ja už si viem tvoj typ alebo tvoj profil spojiť s profilom ďalších 50,000 klientov, tak už dopredu ti doporučím, že čo je pre teba najlepšie, aký finančný produkt. A buď ti ho modifikujem, ako ja, ako profesionál, alebo ty si vyberáš, že áno, chcem, nechcem. Hej? Že sa mi nepáči modrá farba, tak neviem to poisťovne s modrou farbou. Čisto z mojej hlavy teraz si zoberiem, že predtým, ako sa stretnem so sprostredkovateľom, tak dostanem nie že dotazník, ale povedzme, že v nejakom čete si ja vyplním nejaké základné otázky a dojde to tomu sprostredkovateľovi, ktorý si na základe tej typológie už pripraví celé riešenie, ktoré by mohlo mne sedieť. Ja si myslím, že ja by som už tie odpovede na tie otázky mal mať. Hej? Ja by som už mal mať... Pri mne to je jednoduché, lebo mňa keď hodíš do Google, tak akože nájdeš... Dobre, ale mal by som mať, lebo viem, že aké máš produkty, dajme tomu. Okay. Už viem, ktoré produkty máš. Keď sa do toho ešte zapojí, dajme tomu, že ten klient cez PS2 alebo PSD2 alebo cez nejaké iné rozhranie, viem o tvojom správaní sa platobnom, finančnom, tak už presne viem, aký si klient. Presne viem, že akú sadzbu dostaneš na auta. Presne viem, či si konzervatívny alebo nie si. Hej? Už banka vie o tvoju rizikovosť. Vieš nájsť priestor, že kde mínem peniaze a teraz ma presne zaujíma to, alebo nás zaujíma to, že aké rozhranie bude za... A to nebude dlho trvať. Hej? No jasne. To nebude dlho trvať a to sa podstatne zmení tá služba. Už len to, ako sa mení investovanie. Ale všeobecne aj možno prístup klient versus sprostredkovateľ, lomeno poradca. Už veľa tých stretnutí není, že osobne už ľudia sa nechcú moc stretávať. Hlavne tí mladší, oni chcú všetko cez videokoly riešiť, nemajú toľko času na to. Proste podľa mňa sa skracuje ten priestor, koľko môžem byť s tým klientom, tým pádom musím prísť s nejakým efektívnejším riešením. Mladí sa nechcú stretávať, ale úplne povedané, ja mám 55 a tiež sa nechcem stretávať. Chápem, jasné. Tiež, ja potrebujem mať úplne iné, ako ty hovoríš, službu. No. A keď idem do obchodu, tak si skenujem tovar sám a idem, kde to je možné. No. A keď za mnou príde pokladník, tak som z toho nervózny. Na čo máte tú službu? To je presne takto to bude. No. Tak som zvedavý, ako rýchlo sa to zmení. Nie sa to zmení rýchlo, lebo to aj nepôjde po čiare, pôjde exponenciálne. Áno. Akože najväčšia brzda v tomto bude asi legislatíva. To je môj taký tip. No, máš pravdu a bohužiaľ asi EU legislatíva bude víťaziť na svete v tom negatívnom slova zmysle toho brzdenia. Lebo už dneska, že my robíme na smerniciach, ktoré vlastne musíme mať, aby sme boli vlastne online s tou legislatívou, ktorú EU prenáša aj v tomto vajíčku. Koľko vecí ja napríklad len v tom investovaní vidím, že v Spojených štátoch funguje, je to už zaužívané, a v Európe to nie je možné. Práve kvôli tej legislatíve. Akože na jednej strane fajn, kvôli ochrane dát a úniku dát a podobne, fajn, ale predsa len tie inovácie zase tak brzdiť nie je úplne, že to najoptimálnejšie. No ale to sme pri inej téme. To je už úplne iné. Ale dobre, akože páči sa mi, že takto máš plány, alebo teda máte plány akože ísť do tých inovácií. Jednoznačne. Lebo čo zabíja všetkých, akože to si všíma človek akože za tie, akože ja nie som toľko rokov zase na tom trhu, ale už som len videl, že koľko firiem, že bolo top v rámci nejakých vecí a potom zaspali dobu. Povedali si však, lebo môžete si povedať, môže vám vstupnúť ego, že sme jednotka, všetko robíme dobre, teraz vydýchnem, povolím, vieš. Ale to je presne ten problém, zase na druhej strane, kto aj mňa pozná, vie, že ja nemám pokoja v úvozovkách, ale bolo by úplne jednoduché neinvestovať tie peniaze do informačného systému. My sme tam investovali ďaleko cez 12 miliónov. Teraz môže prísť si povedať nejaký akcionár, že nie, tieto peniaze chcem si vyplatiť na zisku. Áno. Alebo zoberme si na trhu, kto investoval také peniaze do toho. Či sme to investovali efektívne, že sme to mohli mať za menej, alebo nie, no tak to je debata. Ale venovať toľkú pozornosť a toľké financie tomuto, to je... Tak to sú veci, ktoré ťa udržia potom na vrchole, vieš, to je... No a to sa ukazuje dneska, že to je kľúčové. Jasné. No zober si top sprostredkovateľských spoločností na slovenskom trhu a spýtaj sa ich, aké majú informačné systémy. Ste spokojní so svojím informačným systémom? Nemeníte tie kalkulačky moc často, aj? To je veľmi ľahké, že vypoviem tam tú firmu a zazvoním druhú. A tá druhá je v čom dobrá, aj? V čom je lepšia, aj? Teraz som sa rozhodol dobre?
No tak ja poznám veľa finančných inštitúcií, ktoré stáli na jednom mieste a potom prišiel COVID a dostali kopanec do zadku a museli jednoducho začať riešiť niečo, lebo by prišli o brutálny biznis. Si pamätáš to obdobie, keď všetci zrazu z ničoho nič, to, čo malo trvať 3 roky, tak mali za 2 týždne spravené, lebo by zrazu sa nedali zjednávať poistky alebo iné produkty, hej. To bolo zaujímavé. To bolo tak veselé, že zrazu všetko ide, keď proste sú donútení k tomu. Ale to bolo zase tiež obdobie, kedy sprostredkovateľským firmám veľmi rástli Áno, tržby. áno. Zaujímavé, že nebolo sa možné stretávať a tržby ako išli. To sprostredkovanie ako išlo, akým sa naštartovalo. No lebo tí šikovní, vieš, tak tí sa adaptovali rýchlo. Koľko ľudí proste lusknutím prsta prešli na online cally, dokázali to nejak spraviť, no a tí ostatní zakapali, lebo ja poznám aj také prípady, ktorí proste v tom čase skončili svoju činnosť. A to neboli, že chvíľu na trhu. Len jednoducho proste už boli old school a neboli naučení, ešte by najradšej robili životky, jak tie Leporela, vieš, 3 kópie, neviem čo. Toto keď hovoríš, tak ma napadá ten prístup bank k online hypotéke. Že banky stále sú také dosť konzervatívne, ako otvoriť v plnej elektronickej verzii ten proces. A nie je to nič zložité. To je podľa mňa niečo, čo príde s tým AI. Len to nechcú otvoriť. A prvé 2 banky, ktoré prídu s tým, tak vystrelia raketovo hore a potom to bude podľa mňa niečo podobné ako počas covidu. Hneď sa všetci odrazu prispôsobia v tej sekunde. Lebo tie procesy sa už fakt cez AI dajú nastaviť. To není. Ale úplne. Stačí iba otvoriť, lebo nemenovaná banka. Máme online hypotéku. Super. Môžeme sa napojiť našim systémom? Nie, my máme online hypotéku. Tak sa pýtam, aký je rozdiel medzi papierom a online potom pre toho finančného sprostredkovateľa alebo pre toho klienta. Áno. Urobím si online hypotéku v banke, ale musím si obísť ďalších 5 bank a zistiť vlastne, kde sú pre mňa najvýhodnejšie podmienky. A to je úplne jedno, či tam mám online alebo papier. To je úplne jedno potom. Rozhodujem sa podľa podmienok, a keď by sme mali banky napojené u nás v systéme, tak to vidíme hneď. A to je to ulikli už brutál. No dobre. Jo. Ďakujem ti veľmi pekne za príjemnú konverzáciu. Ja ďakujem aj tebe. A verím, že táto success story, ktorú si ty a vlastne všetci ľudia okolo teba, lebo však... Pozor, hlavne je tým. Áno. Hlavne je to najdôležitejšie. Všetko je to o ľuďoch. Akože. Ja som počul tú vetu, že aká je hodnota spoločnosti. Hodnota spoločnosti príde o 9 ráno do práce a o 18 odchádza. To je hodnota spoločnosti. Áno. Ale to, ako, aby som sa netrpal ako zo svetabohatých.com. Ale to je fakt, to jasné, je to o ľuďoch, ktorými sa obklopuješ a ktorí to celé tvoria. Tak držím palce, nech ten biznis šlape a nech tie plány, ktoré máte, aj tie verejné, aj tie neverejné, nech sa naplňajú. Ďakujem veľmi pekne. Vidíme sa.